Skôr priateľský ako súťažný, taký bol v poradí 5. ročník východoslovenskej veterán Tour, ktorý sa prvýkrát v histórii konal v Starej Ľubovni. Plnotenisový turnaj svojou prítomnosťou osviežil tiež mediálne známy Roland De Rico alias Desperado. Ten sa za zeleným stolom nenechal zahambiť a vo svojej kategórii skončil 13. K letu patrí aj piesok a voda, všetko sa to sklbí na sobotnejšom turnaji v plážovom volejbale. Dôležité je tak zapamätať si dátum 17. augusta, čas od 10. do 16. a miesto kúpalisko vo Vyšných Ružbachoch. Súťažiť sa bude v kategórii muži a mix.